vidíš tam. No vidím, ale to je ešte niečo iné okrem toho tam? Nie. Čaute, vítam vás, takže nachádzame sa v blízkosti Palmy. Tu za mnou sa nachádzajú nejaké... Neviem, Sila to boli, alebo čo, niečo také som o tom počul. A ideme si pozrieť stanicu, ktorá sa tu ešte nachádza. Túto stanicu mohli vidieť členovia, keď som tu večer natáčal. Takže v dnešnom videu si pozrieme túto budovu staničnú, ktorá sa nachádza v Bratislave. Čiže tu je budova stanice vlakovej alebo výpravnej vlakovej stanice alebo niečo také, proste niečo s vlakmi. Tuto za tým sú kolajnice, čiže niečo to malo s vlakmi. Je to otvorené. Nie je tu žiaden zákaz, takže môžeme ísť sa pozrieť. No. Objekt Kórea. A hlavne toto. Nejaká prašineska. Pozri, tam máte oblečenie vidieť. Nazám do budovy. Čo to si pamätáš? Aká bola taková miestnosť? Niekde mám aj fotku. Kuchynka. Podľa čo také. Koľko bordel. Tu som našiel CDčku Suverén. Tu je. Suverén, tu ešte. A CD v tom už nie. Bez house. Ešte takýto obal. Zlatá stredná cesta. Chemista. Trilógia. Ekopeňaženka. Tu asi niekto fakt býva. Alebo býval. To sú nejaké kryty na telefóny. Voňavky. Ruksak. Prázdny. Kopec oblečenia. Samé zbytočnosti. Niekto si tu griloval uprostred miestnosti. Tiež niekto si býval, alebo ešte aj býva. Tam je nejaký matrac. Tu ešte rozvodná skriňa, vybrakovaná. Pandasky, možno na vodu. Kancelária alebo dačo. Signály cél. Ideme hore do Velína. Takže nachádzame sa vo Velíne. Tu by sme sa asi moc nemali zdržovať, odtiaľ to nás môžu vidieť. Alebo ani nešek. Mlaje. Niekto to nedaleko niečo robí. Ako počuť. Proste taký Velín, to sú kolajnice. Toto muselo byť strašne dobre, keď to bol v celku. Tu budu si pamätám. Ísť. Dáme ísť na strechu. Si sa nedá.
nejaká kancelária. Čo také, by som povedal, môže byť. Som si myslel na tú chladničku, že to bol stôl. A to bola chladnička. Papiere nejaké. Neviem. Chemické závody Ivana Dimitrov, Čejový, vodovod. Ešte je tu takéto niečo. Toto vyzerá dosť zaujímavo, by som povedal. Proste sem nechoďte, pozrite si toto video a nechoďte sem. Tu sa to nachádza. Šatňa asi. Šatňa údržba. Asi údržba. Podľa mňa nejaká. Čo také. Televízor jaký starý. Také hrubé káble. Wow. A sú to hliníkové vodiče, preto tu zostali. To čo je? Toto vyzerá tiež zaujímavo. Taká elektrická skriňa. Kúpeľne nejaká. Čiže kde sú tu cestové rožky asi. Čiže nejaká asi údržbárska miestnosť alebo niečo také. Taký. Dá sa viac. To je zase nejaká šatňa. Dvere. Ešte sa tu nachádzajú takéto garáže. Môžeme sa pozrieť, čo sa v nich nachádza. Tu niekto asi býval, alebo býva. Malo veci. To je nejaká kabelka, asi nejaká kurva tu býva. To je ešte ďalšia garáž, ako môžeme vidieť. Tu je viacej smetí. Také detské hračky. Nábytok a toto normálne ešte aj televízor. Pekne. Toľko odtiaľto.